Teraz si idem uvariť tie zemiaky, aj topinambury. Zemiaky a topinambury som dal variť. Citeľne sa ochladilo. Ešte som nemeral vonkajšiu teplotu, ale typujem, že už je ale -5. Tie zvuky, čo tam je počuť, to praskanie ľadu, tak to všetko tu behajú bobry. A však jedného sa mi našťastie podarilo natočiť. Musí sa posťažovať. Tá ruka ma už tak neuveriteľne bolí, že mám problém už do tej ruky aj čokoľvek chytiť a niečo s tou rukou robiť. Aj mám pocit, že mi to nejako viacej opuchlo. A nie je to dobré. Troška som tu vydýmený, aj keď teda je takmer bez vetrie, ale pravdepodobne nejaký drobný vánok sem ešte ten dým dáva späť do prístrežku. Ale to bolo blízko. Je na čase okoštovať tie pekanové orechy. Nezapáchajú. Rozhodne nie sú čerstvé. A je tam cítiť taký, že už ten olej, ktorý oni obsahujú, tak už má takú pokazenú chuť. No je to na zváženie. A ešte mám jednu zlú správu. Ja už s tou rukou nie som schopný robiť batoning. Ani toto drevo není práve najsuchšie, ale je výrazne viacej suché ako to, čo som používal včera. No včera to bola katastrofa. To ako zemiaky aj topinambury som poumýval. Teraz si to ešte prihrejem, aby to bolo teplé, pretože som to umýval v studenej vode. Palivové drevo sa mi podarilo nachystať, ale už s dosť veľkými bolestiami. Zostalo mi už len toto hrubé poleno. Na to som už nemal odvahu. A mám pocit, že mi to ešte čím ďalej tým viac opúcha. Do čerta. No a vonkajšia teplota je... minus 9,1 stupňa Celzia. Je možné, že do rána bude minus 12. Keď toto zjem, už mám nachystaný čaj, ktorý si nechám znova zohriať. A potom teplom jedle dám do seba ešte horúci čaj. Takže budem na chvíľu zase vo väčšej tepelnej pohode. Aj keď máte piecké malý oheň, napriek tomu je to poznať, že dá sa ten vonkajší mráz, tá vonkajšia nízka teplota, dá sa to vydržať. O 8:30 večer je vonkajšia teplota minus 10,5 stupňa. Mne sa našťastie podarilo nájsť ešte ďalšie drevo teraz po tme, takže už som spokojnejší, už to bude lepšie.
Teraz to chvíľu nechám takto, aby sa tá vlhkosť, ktorá na tej fľaši, aby sa odparila a následne tú fľašu termofor zabalím do trička. Toto tričko som si pred chvíľočkou vyzlekol. Približne po 4 hodinách spánku sa zobudíte na to, že vám je chladno. A to je spôsobené tým, že už nedokážete cez tú izoláciu dávať dostatok tepla. Tak potom jednoducho tú fľašu odbalíte a máte približne na ďalšie 4 hodiny ešte pohodlné teplo. A celkovo tá fľaša dokáže dávať teplo až nejaké 10 hodín. Toto si dávam okolo pása na noc, tam mám telefón, powerbanku, pretože je potrebné, aby tá elektronika zostala v teple. No, nehnevajte sa na mňa, ale už vám nebudem ukazovať, ako idem do toho spacáku. Už mám dneska toho akurát takto, bolí ma tá ruka. Dobré ráno, je ráno 3. hodina výletu. Zámerne stojím takto na slnku. Mal som pocit, že tu je teplejšie ako v spacáku, ale není to tak, už sa asi nevrátim, už asi rovno pôjdem založiť oheň. Je 9 hodín ráno, to znamená, že spal som približne od 11. večer. No proste spal som 10 hodín som spal. Mám zameškané, lebo už som to spomínal proste. Pár nocí dozadu som spal po 2 hodiny ale už mi bolo v tom spacáku chladno teraz po tých približne 10 hodinách, keď tie termofory vychladli, už bolo mi chladno, už to bolo cítiť, že mám letný spacák a že jednoducho aj to moje oblečenie, není som primerane oblečený týmto teplotám. Za bežných okolností by som si zobral so sebou ešte zateplené nohavice a paperovú bundu. Chcel som to vyskúšať, či to zvládnem. No a ruka bolí. Až teraz, keď to si dal rukavicu dole, vidím, aké to mám opuchnuté. No nič, toto ja nemôžem takto. Bohužiaľ musím sa vrátiť dneska do civilizácie. Bohužiaľ musím ten výlet dneska ukončiť. Do čerta. No a pretože v noci mrzlo, tak ten ľad je oveľa hrubší a ja si musím urobiť novú dieru na vodu.
dnes, keď budem odtiaľto odchádzať, tak bolo by úplne jednoduché približne týchto, čo ja viem, 30-40 metrov takto prejsť a ísť smer na obec. Lenže práve som sa pokúšal tu kráčať bez batohu, ktorý má 25 kg, a už tuto ten ľad podobno praskal. A tuto je to úplne plitká voda. A tam ďalej je viac vody hlbšia. Takže bohužiaľ budem sa musieť vrátiť a celé to jazero najprv prejsť cez tie kríky, asi pol hodinu, a celé to jazero kolom dokola takto prejsť a potom smer tam do obce. Celú noc bolo počuť, ako praská ľad. To znamená, že tá hladina vody klesá a ľad ten sa snaží zostať na mieste, pravda, viete, pevný. No a tým pádom, ako klesá hladina vody, tak ten ľad praská a celú noc bolo počuť praskanie, celú noc. Na tej strane, kde nedopadá slnko na ten prístrešok, tak stále je tu námraza. A o 13. hodine je teplota chládku minus 2,3 stupňa Celzia. A vzhľadom na to, že tu je kamenistá pôda, tak keď som zatlkal tie kolíky do zeme, tak mi ich takto poohýbalo. Teraz si musím povyrovnávať. A aj z toho dôvodu nosievam so sebou neuveriteľne praktickú pomôcku Multitool. No ale s tou bolavou rukou neviem, jak to neponarovnávam. Au. No Daniel. Väčšinou používam na takéto veci, keď je kamenitá pôda, surové drevo, jednoducho, poviem príklad, konár hrúbky palca, dĺžky asi tak 40 cm, a ten zatlčen do zeme, ale keď som sem prišiel, už som na to nemal náladu, tak som to jednoducho riešil takto hrubou silou. No lepšie to nebude. Teraz Daniel, ideš ponarovnávať tie ostatné. Ja už som konečne zbalený. Mne trvá všetko dlhšie ako ostatným ľuďom. A teda s tým zranením, s tou rukou, je to ešte horšie. Zrejme to na tom videu nebolo vidieť, ale bolo to veľmi náročné, aby som sa vôbec pobalil. Nie je to ešte, aby som drevo chystal na oheň. Kdeže, nemysliteľné. A zatiaľ som opravil ten popruh týmto spôsobom, že jednoducho som tam uviazal úzol a hotovo. Keby som bol niekde na cestách, tak by som použil napríklad, by som vymenil za túto karabínu, pretože toto využívam, tento horný popruh využívam málokedy, takže riešenie by bolo. A je celkom možné, že v batohu mám aj náhradné, ale som to ešte nekontroloval.
Tuto je druhé miesto, kadiaľ by sa dalo prejsť. Neviem, 30-40 metrov pokračuje cesta tam v rohu. Ja to idem ešte vyskúšať, či náhodou. No a keď nie, tak budem musieť ísť tam. Tak nakoniec to netrvalo tak dlho, ako som si myslel. Bolo to približne 10 minút. Chvála Pánu Bohu. A ešte som bol zvedavý, o koľko klesla hladina rieky Váh. No keď som sem prichádzal, aha, tuto. Potiaľ to bola voda. A myslím, že ten ľad, teraz ten ľad na tých stromoch, nad tou hladinou rieky, neviem, 1,5 m nižšie, takže približne o 1,5 m klesla hladina. Neuveriteľné, toto všetko bolo zatopené, zaplavené.